Čaute, čaute. Tak opäť sme v Vybršťanskom národnom parku. Ideme hľadať losy. Prišli sme tu v noci okolo 1. Cesta trvala asi 9 hodín, jak stále. Počas cesty sme prišli na to, že som si zabudol bundu, sveter, rukavice. Mám tu len čižmy, jedné ponožky. Ešte, že Ľubo má auto, jak MacGyver, tam je všetko. V noci sme postavili bývaky, samozrejme ľubové, ja som nemal nič, len spacak. Spali sme asi 4 hodiny, ráno sme dali kávu a našli sme 3 losy za 10 minút. Vyzerá to veľmi dobre. Tu dáde by mala byť. Nie, tu. Tu. Nie. A vidím, a je tam ešte do piče. Vidíš ho? Hej. Ja podľa tej jamy, vieš, viem. Že tu pozri, sú čerstvé stopy, Luke. Vidíš, pozri to. No. Lebo oni tak tu chodili. A toto je od vysokej, sa mi zdá. Oni tu chodili okolo tej jamy a tak. Za to som to, aj že si zapamätám podľa tej jamy. Je tu pozri, čo ležalo. No. Vidíš? Či to sa zdá, že je také ležovisko? Luky, takže slabota, ne? Zazle v noci, ne? Piče. V noci sa natočilo. A potom vysoká cez deň bola. No ale aj tak potom si zober, že slabá aktivita je tu v losoch, ne? Tak tam by som ju dal na ten začiatok parku dať. Alebo tu môžeme dať na tak inde. Nie. Tam, jak je to tá ubytovňa a do tej mladiny, jak si ty fotil toho samca vtedy. Tam by som to dal. Trošku zmena. Aj tu vidno, jak žral. Vám to prepnem teraz. Vám to ukážem. Aj tu vidno, jak žral. Ale čerstvé na svete, tu je všade, Luky. Hej. Tu minule, kde sme našli to ten pároch vtedy. Veď tu sú také hovna, čo museli vtedy na snehu a teraz sa roztopili normálne. Je to hovna. Po piči to vtedy bol zažitok s tým parohom. Brutál. To škoda, že druhý sme našli, bo ten druhý bol krajší. On ma nebolo také, vieš, už až toto. Tak ideme pospäť naspäť do toho losa po mesiaci. Fú, tak pekne ho zožali. Po chvíľenku sme tam. Aj pootačanie. Ale to všetko iba vtačíky ho žerú. Lebo je komplet celá kostra, všetko vyžrata. A dobro, že smrdí. Bo tu navtedy ležal. Tu navtedy ležal. Tu vtedy ležal. Dobre ho zlikvidovali, ale vidíš, ešte ostalo dačo. Ale nebolo nič väčšie, vidíš, lebo ostal ako celý. Že iba do toho žrali. Taký les, kde nie sú medvede, to ani nič nezažiješ. Nič sa neponaháňa. Ničoho sa nebojíš. No to preto oni potom ti, vieš, ak nájdeš hlavu a nemáš pri nej kosti, tak oni povedia, a kde sú kosti, kurva, hej?
Oni si myslia do piči, že to je keby tu nás neboli, že ostane celá kostra do piči, ani sa nepohne. Ale keby boli tu na diviaky dzikita, oni by tiež to pocahali kus, je? No, Ale nevidno tu potom stopy veľmi od diviakoch. rozoberú na šrot normálne. A nič, hej. Tyčo, ale normálne sa na mne natočil v záde. Jeden zlos cez deň, ty kokos. Nie, ale bolo pochodené, tak som myslel, že bude dačo, ale to... Piča z toho, ne? Furt len v noci. Nie, bol pekné video by bolo. Však. A tam, jak boli to tie, vieš, to tie jelenice sú tam, No. na snehu, a keby tak tam bol los, to paráda. Ešte keď trochu tam, vieš, požol, alebo čo, to boli fajné video. No ale je nočné, čo, lepšie, ak než ak doma. Losika nočného. Ľudia nemajú. Tak. No čo, Luky, jak to vyzerá zhodnú situáciu? Katastrofa. Hej? Však ráno si sa tešil, že jaká akcia, že losov miliarda do piče. Krásne to začalo a na piču to skončilo. Hej? Jak vždy. Ráno 3 losy, normálne, kde pozrieš, boha, tu los, tam. Jak vyšlo slnko, normálne sa zarili pod zem, ani kokot, ani stopa, ani smrad. Nič, Ale ani stopy nemôžu tak. nič. To požrali všetko, už. Ale ani staré, ani žiadne. Všetko Poliaci požreli v mrazničkách. Prišla kríza No. na nich. Klobásy už sú narobené. Treba dať čo lepšie pozerať. Vo Varšave nás nechcú, No. tam sú losy. Tu by nás aj chceli, ale tu zase už losy zmizli. Je toto možné? Ale minule tu boli stopy, aspoň tu Však- v tom rohu. Však všade bolo, však oni tu vychádzali, nie? Z toho, že tu som vtedy toho videli na termovízii a tam, jak sme boli trošku ďalej, tak tam bolo normálne pochodené. Bo tam poďme zeme na tú pieskovú plochu. Vieš? Však ale tu už boli stopy, tak. A nič. Však rozprávam, že poďme pozrieť na ten piesok. Od vysokej tu na je. Počkaj, ale to sa nejde tu, Čo? v tej vode sa ide až tam. No však je, ešte tam po ceste. Čo preto ti som, že poď pozrieme na ten piesok, jak je. Pozrieme tu, jak je ten piesok čistý. Tu by boli vytlačené stopy, hej, keby tu na... To Paťo chyba do piče toho. Keby tu Paťo bol, už by sa mali Keby losa. tu Paťo bol ani to tie ráno, čo boli, tak by sme nevideli. Hej, No a Paťo, vidíš to? No, tu je toto piesková platforma. Taká, tu na a nič. Od vysokej. tu je jedna stará. Aj tu je istá. Tu. Tu na vidno, takú väčšiu. Tu na je. Ale nič čerstvé. Hej. Máš ešte čerstvé, Luky? Vieš, čo to chceš hľadať, keď proste nič tu není. Hej. OK. A čo robíme teraz? OK. Neviem. Tak to mám vidieť. Vidíš, že proste to losy tu na... nie sú. V tej mladine tam bolo trochu pochodené, toho jedného, čo sa mali na fotopasci. Fakt, on keď sa tam jeden ten motá, ten mladý samec, tak on tam nachodí, však on celé dni sa tam motá. To sa ti zdá potom, že brutálne koľko tam je toho. Tu je taká stará, je stopa jedna, no ale tu je taká pôlročná do piče. Slabota. Ale už keď sme tu, tak iba aj pozrieť. Ukážu, jak to vyzerá. Dobre, skoro sme zrazili losa. Hľadáme ho ako kokoti. Pri ceste. Ja pozerám doprava, ty doľava a naraz čo ti jebe? A na ceste los.
tu stopy. Počkej. Takže tu bol tesne pri ceste. Pozri z termofíziou, že tie jablky. Čo? Mne sa zdá, že viac tam je. On tak išiel. Zasa nám stratí, ty kokot. Však je to možné. Ale nebol ďaleko od cesty. Tam je. Čo? Nie, vidíš? Tam. Počkaj. Ja som odfotil, ale už je to mám, už 6400. Video. Takže ty na 2.8 môžeš nafotiť. Počkaj, video chcem. Ešte tam stojí. Hej, to rýchlo natáčaj, bude aký veľký čas blížil. Že budeme mať aspoň to videjko. Zrob videjko. Však sa mi jebe zase. To piči, nie rob kokotiny. To mám ten pokazený kokot, mám. Boha, tu na rýchlo. Počkaj. Utečie. Kde je? Čo? Tam je. Však manuálne zahodni do piči. Však normálne iba zatoč do piči, nie? Počkaj, to sa ti bude robiť. Tam vidíš. Počkaj. Boha, ty nezrobíš ani video do piči. Ja to jebem. Cloud. Čo? Len cloud. Zaostri, ešte nemáš zaostrený. Zase nuly. On pojebaný zase. Dobre, však ručne zaostri bohatu. Ale ti nepôjde ani pustiť nahrávanie, keď máš nuly. Musí dať čo, cesta, čo máš preostrené.